povedali na ahoj, tak spracoval som to. Vychádzal som z toho, čo sme si povedali na stretnutí a na základe tých požiadaviek, ktoré si mi dal. Snažil som sa ich dodržať, samozrejme nejaké zmeny nastali, niečo som musel prispôsobiť a podobne. Poďme sa na to spolu pozrieť. Celkovo ten dom je nastavený tak, že má aj spolu s prístrežkom 14 metrov šírku a dĺžku nejakých 17,5 metra. Tá šírka je nastavená na 14 metrov preto, lebo celý pozemok máme 18 metrový a musíme zachovať 2-metrový odstup z tejto strany od hranice pozemku a aj z tejto strany od hranice pozemku. Preto už širší dom som nevedel spraviť, preto aj niektoré izby, táto izba je skôr dlhá ako široká, lebo musel som to nejako natiahnuť a obchať. Tak, vstup je tu cez závetrie, tu musí byť jeden stĺp, tu nachádzame sa v miestnosti s názvom zádverie, sem som dal záchod, tu je malé umývadielko, technická miestnosť, vnútorná jednotka tepelného čerpadla, práčka, sušička, samozrejme tá práčka, sušička by mohli byť aj kľudne aj nad sebou. Celý dom je nastavený tak, aby boli rozdelené zóny, ako sme si to povedali na stretnutí, na súkromnú časť, teda nočnú časť a na spoločenskú časť, teda ináč povedané dennú časť. V tej súkromnej časti celá komunikačný systém tvorí chodba, je tu jedna detská izba, druhá detská izba, spálňa a napokon šatník a spoločná kúpeľňa. Táto detská izba má šírku 3 metre, dĺžku 5 metrov, aby som zachoval zhruba tie metre štvorcové, alebo podlažno, čo som mi povedal. Ja som tam dal plochu 15 metrov štvorcových. Myslím si, že na detskú izbu to bohato stačí, je to dosť veľká plocha. Keby si to chcel zväčšiť, zbytočne by sme tu narastali s touto šírkou a už by to nevyzeralo dobre, už by sme strašne hlboký mali, je to dosť hlboké a tak by bol ešte hlbší ten priestor. Druhá detská izba k spálni. Spálňa má 14,5 metra štvorcového, ale treba tomu pridať aj to, že tu je šatník, ktorý má 5 metrov štvorcových, čiže aj to vidieť aj na voľným okom, že to je rozsiahle veľká priestranná miestnosť, takže nie je to potrebné nejak to ešte podľa mňa zväčšovať. Kúpeľňa, priznám sa, vyšla trošku menšia, nakoľko som nechcel uberať z týchto metrov štvorcových, z týchto, alebo plochy týchto izieb, ale je to dostačujúca, zmestí sa tam bez problémov umývadlo, WC, baňa a sprcha. Nie je s tým nejaký problém. K tej spoločenskej časti tu je špajza, predbežne som dal dvere odtadeto, pracovná kuchyňa, jedáleň, obývacia izba. V tej pracovnej kuchyni sem som dal dres, pod tým je umývačka riadu, tu je mikrovlnka aj spolu s rúrou, vedľa chladnička. Varnú dosku som dal zatiaľ sem na ostrovček, teraz to je moderné, ľudia to takto dávajú dosť často, ale konec koncov si povieš ty, ako to chceš, ak to nechceš na ostrovček z nejakých dôvodov, že si to nepáči a podobne, môžeme to kľudne dať sem, ale dres sa tým pádom posunie niekde ďalej, to mi ešte samozrejme dáš vedieť. Tuto si môžeš všimnúť potom samozrejme pri každých oknách tie veľkosti tých okien. Prvé je šírka, druhé je výška. Sem som dal takto 1, 2, 3 okná, aby tu sedelo tá plocha tých okien, musí zodpovedať nejakej ploche tej podlahy podľa normy, to čo je vlastne dodržané. Nedával by som menej, maximálne môžeš také spraviť, že tu nechceš mať dve okná, možno mať jedno veľké, ale ja som to robil kvôli tomu, aby to bolo finančne menej nákladné a samozrejme by aj ten stĺp vychádzal nejak takto, že vychádza do toho okna. Východ na terasu stade to aj zo spálne. Táto časť terasy je zakrytá strechou a táto je otvorená. Tuto strecha zakrýva to podbitie, to nejakých 60 cm, čiže tá strecha prebieha nejak takto, takto, takto a je ďalej. Tu sú až 3 stĺpy.
Preto sú tu až 4 stĺpy. Musel som sem dať 3 stĺpy kvôli tomu, aby tá strechu niečo nieslo, lebo strechu som uvažoval mať nejak takto. Keby tu dáme 2 stĺpy, tá strecha musela byť lomená. Čím viac lomíme strechu, tým viac užľabí vzniká, tým je tá strecha samozrejme tým pádom drahšia. Preto ten stĺpový systém a to stĺporadie je to, ale nevyzerá to zle, je to kvázi jak bungalow, len troška inou koncepciou, keďže tam chceli mať prísť, že musíme s takýmito vecami rátať. Sem som ilustračne dal, že sa sem bez problémov zmestia aj 2 autá, ale keď náhodou chceš sem parkovať iba jedným autom, to sa rozhodne, že budeš mať nejaké odloženie materiálu, s tým absolútne problém. Ja som to len dal kvôli tomu, aby sme to ilustračne videli, že sa sem tie autá reálne zmestia. Neviem, čo k tomu mám ešte dodať. Pozri sa na to, daj mi vedieť, ak budú nejaké požiadavky na nejaké úpravy, čo samozrejme ich spravím. Čau.